Dobre. Predklon sa, poď, bež. Dobre. No, dobre, už si sa usadil do sedačky, OK. Pekne náklon do pravej strany, robíme pravú zatačku. Dobre, stačí rovným letom, teraz náklon do ľavej strany a peknú ľavú zatačku. OK, dobre, poď ešte, tak. Máš výšku, poď ešte doľava. Poď doľava. Náklon sa doľava, poď trošku ku kopcu. Poď doľava. Stále trvaj na tej ľavej zatačke, aby si nekýval. Tak, poď ešte kúsok doľava, neboj sa. Hop, kde ťa pozerám? Dobre. Tak, a ideme na pristátie. Pribrzdi si poriadne. OK.